Kde si bola, sestrička? No, bola som tu v záhrade pohrozno, pre moje deti na raňajky. Pokojne si ber. Boh nám požehnal úrodu, aby sme sa o ňu podelili. Tak ďakujem, Francesco. Nemáš za čo, Sofia. Dobré ráno, Fleret. Ako sa ti darí dnes ráno, sestrička? Veľmi dobre, Francesco. A teplé slniečko ma pobáda k úspechu. Tak poď dolu. Poďakujeme sa spolu Pánu Bohu za tento nádherný deň. Vďaka Bohu za úsvit, za lúč slnka, luny svit. Keď sa ráno vracia deň, zabúdaš na nočný sen. Vďaka Bohu za dúhu, že povodne nebudú. Ďakujem ti za rieku, za tú krásu od veku. Pomôž Bože pri práci, nech sme v práci junáci. Požehnaj nás, Bože náš, a nech nás láskou zohrievaj. Vyspal si sa dobre, Francesco? Ó, áno, Fleret. Rád spávam v tomto kostole. Veď sa celý rozpadáva a nemá strechu. Áno, ale pred mnohými rokmi to bol nádherný kostol. Bože, sľubujem, že znovu pre teba postavím tento kostol. Jedného dňa bude opäť krásny a vznešený. Pozri, Francesco, ten kríž je poškodený. Áno, Fleret, musím opraviť aj kríž. Ale ako? Je pre teba privysoko. Boh nám ukáže cestu, ako kríž opraviť. Ale teraz sa poďme, sestrička Lastovička, umyť. Dobré ráno, ja? Francesco. Dobré ráno, milá rybka. Dobré ráno aj tebe. Dobré ráno, Francesco. Poď, Fleret, prejdeme sa po lese a navštívime priateľa. Dovidenia, sestra rybka. Dovidenia, braček rybka. Dovidenia, Francesco. Počuješ ten čudný zvuk, Francesco? Áno, rozmýšľam, čo to je. Dobré ráno, braček medveď. Dobré ráno, Francesco, teraz nemám čas. Braček včela. Prečo sa hneváš a naháňaš medvedíka? Pretože nám Leopold skoro zbúral náš dom. Leopold vám skoro zbúral váš dom? Prečo? Pretože nám chcel zjesť všetok med. To nie je pravda. Nechcel. A chcel. Nechcel. Chcel som si zviať iba trošku medu. No preto ho naháňame. Aby vám nezbúral dom? Aha. Braček včielka. Keď ťa Leopold poprosí o trochu medu a nebude si ho chcieť zobrať sám, môžete sa pomeriť? No, čo ja viem, možno by sme aj mohli. Dobre, ja sa o tom porozprávam s Leopoldom, lebo tu nechcem nijaké nepriateľstvo. Ďakujeme, Francesco. Uvidíme sa neskôr. Dovidenia, priatelia. Boh s vami. Francesco! Včielky sa vôbec nechceli so mnou podeliť o med. Pretože tvoje veľké labky mohli malým včielkam ublížiť a zničiť im dom, Leopold. Chcel som len niečo sladké na raňajky. Som si istý, že keby si včielky pekne poprosil, boli by sa s tebou o med rozdelili. A potom, braček medveď, Boh nám dáva veľa iných vecí na jedenie. A niečo sladké? Samozrejme. Poď, ukážem ti. Vidíš tie kríky? Sú plné veľkých sladkých bobúľ. Môžeš ich jesť na raňajky na miesto medu. Zbožňujem bobule. Sú lahodné a sladké. Boh nám dáva veľa dobrého pre oči i pre ústa.
Skús to tiež, skús to tiež, to Boh ti dáva dar. On núka denný chlieb. Skús to tiež, skús to tiež, ochutnaj ma škrt pár. On všetkých nás, on všetkých nás rád má. Skús sa pozrieť, koľko krás sám Boh tu stvoril len pre nás. Aj tieto kvietky voňajú a slivky chuť dobrú majú. Potok je prístav smedných úst, tu zo pár sladkých bobúľ skúst. Žlté hrušky ukryté, Bože, sýpke nájdite. Skús to tiež, skús to tiež, to Boh ti dáva dar. On núka denný chlieb. Skús to tiež, skús to tiež, ochutnaj ma škrt pán. On všetkých nás, on všetkých nás rád. Rád má. Rád má. Rád má. Všetko bolo výborné, Francesco. Ale čučoriedky sú najlepšie. Čo to bolo? Rýchlo, poďme to zistiť. No poď, keď sa nebojíš. Kasa. Nechytil, nechytil ma. Braček Vlk, prečo naháňaš sestru Beatrice a sestru Fleret? Pretože ja veľmi rád straším iné zvieratká. A ako sa voláš, Braček Vlk? Armando. Povedz mi, Armando, máš veľa priateľov? Ani nie. Ale som jedno z najsilnejších zvierat v tomto lese. Páči sa mi byť sám. Ja nepotrebujem priateľov. Nikto nie je rád celý čas len sám. Potrebuješ priateľov. Ak ťa Armando prestane naháňať, budeš jeho priateľkou? Ja neviem, Francesco. A čo ty, Beatrice? Budeš Armandovou priateľkou, ak ťa prestane naháňať? Myslím, že nie. On ma straší stále. Armando, nie je ti bez priateľov smutno? Nie, nikdy v živote. Možno, ale iba občas. Nechcel by si sa rozprávať a hrať sa s ostatnými zvieratkami? To ja neviem. Neskúšal som to. Ja vám niečo poviem. Priateliť sa je lepšie, ako sa naháňať. My s čielkami sme priatelia. Aha, to áno. Správne, Leopold. Poďte ku mne. Chcem vám niečo povedať. Všetko na tomto svete stvoril Boh. Ľudí, zvieratá, stromy, trávu a rieky, milé slnko, sestru Lunu a hviezdy. Úplne všetko. Boh chce, aby sme žili šťastne. Ako bratia a sestry. Ako priatelia. Pokúsite sa o to. No, znie to veľmi pekne. Môžeme to skúsiť. No, dobre. Ja to skúsim, ale iba raz. A iba ak tu Armando sľúbi, že ma nebude strašiť. Dobre. Možno by to nemuselo byť také márne mať priateľov.
Tak sa nehnevajte, že som na vás nebol dobrý. Nehnevám sa. Ja sa chcem s tebou priateliť. A ja. Naozaj? Tak to už aj ja mám priateľov? Oh, bože, to je bomba. Hej, ja, Armando, ja mám priateľov. Boh nám stvoril tento svet, len pre priateľov šťastný svet. Lepších priateľov niet. Obláčik sa na nebi na priateľa premenil. Lepších priateľov niet. Priateľ vietor fúka sám, pieseň, ktorú zložil sám. Lepších priateľov nie. Priatelia sme od rána, ja mám teba. Ty máš mňa. Lepších priateľov nie. Chceme spolu na zemi si žiť v priateľskom spojení. Chťac mať priateľov viac. Drahí priatelia, rád by som sa s vami hral celý deň, ale musím už ísť pracovať do záhrady. Pracovať do záhrady? To znie zábavne. Áno, môžeme ti pomôcť? Prosím. Ak mi chcete pomáhať, všetci ste vítaní. Bude nám tam veselšie. Ó, priatelia, ja sa už teším. Viete, že som ešte nikdy nepracoval v záhrade? Nemôžem sa dočkať, poďme. Ideme, Beatrice. Aj. Táto zelenina vyzerá veľmi lahodne, Francesco. Budeme ju zbierať? Áno? Čo? Nie, Leopold. Zasadíme všetky tieto malé semienka do zeme, aby v tejto časti záhrady narástlo ešte viac takej zeleniny. To naozaj zelenina rastie z týchto maličkých semienok? Áno, dokonca aj veľké stromy rastú z malých semienok. Beatrice má pravdu. Zo sestričky zeme vyrastá všetka dobrota, aj krása. Čo to je? Viete to? Vieš, koľkokrát je sfarbená? Koľko farieb zem to má? Sestra zem hnedú farbu má, keď ju s rýľom vyzvrtám. Zrnko k zrnku do nej dám a vyrastie mi veľký lán. Sestra zem je zelená, veď tráva je tak sfarbená. Od nej za všetko zelená, nej zelenina ju tiež má. Sestra zem je modrá tiež, keď sa búke vyberieš. Kvietky sú vždy farebné, slnko maliar o tom vie. Zem pozná farby všetkých bíl, čo na jar zasial veľký rýl. Už vánok hojdá žltý klas, čo rastie tu pre nás a vás. Som sa zahral s bračekom Motýlom. Ahoj. Prepáč, nevidel som ťa, Fleret. Nič sa nestalo, Leopold. Veď si to neurobil schválne, ale vráťme sa k práci. Ešte musíme zasadiť veľa semienok. Oh, to je ťažká práca. Som unavený. Ja som hladná. Čo budeme mať na večeru? Vezmite si, na čo máte chuť. No.